vami nepreboj. A prestaň, sviatok, potvora jedna, čiapkovitá, šelba, normálne ma uštipolo. Medzi námi, Ivana. No, neprišiel. Nemáte ho niekde tuto pomedzi nohy? Nie? Škoda. No tak to budeme musieť zabaliť. Santa sa zabudol asi v nejakom inom meste. Áno, a ja vás mám rada. Áno, pobávame si. Áno, áno, ja som tu, ty si tu, vy ste tu, to je skvelé. Ale Santa, žiaľ, tento rok asi do Hnušte nedvojde. No, áno, a ja vás ľúbim. Ahojte, ahojte. Takže sa spolu pekne rozlúčime. Dobre, ahojte. Pobalíme to tu a Santa, skoro som zrádníka chytila. Santa, úplne si ma vyplašil. Decka, veď prišiel Santa, tak ho pozdravíme trošku, nie? Zakričte mu ahoj. Tešili sme sa na teba.